Čaute ľudia, u nového videa a dneska si zahráme hru Geometry Dash a zahráme si jeden level. Čo myslíte? Myslíte, že ho dáme? To je celkom easy. Ale ako je dlhý. Aha. Tak to si len nepochybujem, že ho dáme. Lebo ja trojpichláče... to... nejde dokopy. Ale nosak už. Tento level je strašne dlhý. Triplak. Easy. Triplak, preskočil som triplak. Ne, na pohodu. Budem hovoriť, že ho dám, lebo keď budem hovoriť, že ho nedám, tak ho nedám. Prosím. Chcem ho dať teraz, keď zomrem na nejakých... OK. 76%. Úplne je to super. No, super. Nie. Tento level má byť tak naštvať. Zle mi je z toho. A aspoň tento dám. Vlastne nedáme, lebo tam je to neviditeľná raketka. Aha, je. Easy. Čo? Ja sa s vami lúčim. Dobre, toto bolo koniec videa. Ja sa s vami lúčim u ďalšieho videa. Ako vždy. Nazdar.